Dobrý večer, vážení diváci. V dnešných dotykoch vám predstavíme detský súbor Pukance zo Starej Pazovy. A aby to nebol iba detský program, tak sme si do štúdia pozvali aj ich rodičov. Pousilujeme sa vám teda predstaviť jednu veľkú, veľkú rodinu Pukancov. Na samom začiatku vás chcem ubezpečiť, že v dnešnom rodinu rodinnom magazíne bude hodne spevov a tancov, nevystane recept a budú aj odmeny. Keď ide o odmeny, povieme vám už aj telefónne čísla k nám do štúdia. 27 872 25 193, volacie číslo pre Nový Sad 021. Dnešné dotyky teda budeme vysielať až z dvoch štúdií, v tomto, kde sme my, s Pukancami a s orchestrom, a vo vedľajšom štúdiu sú rodičia. S niektorými z rodičov sa počas vysielania porozpráva kolegyňa Vladimíra Miháľová. Toto naše štúdio okrašľujú ručné práce, ktoré uvidíte počas vysielania. Pazovských mám teda ich rodičov. Tiež za nami v úzadi sú grafiky akademického maliara Pavla Popa zo Starej Pazovy. Od samého začiatku až do konca vysielania povedľa mňa bude a sedí už vedúca tohto súboru učiteľka Vlasta Kardelisová, ktorá dlhé roky nacvičovala tento detský súbor. Vlasta, teda vítaj v našom štúdiu a ako na začiatok, ako bolo pracovať po tieto roky s týmto detským súborom? Najprv ďakujeme na pozvaní, nazdar všetkým, dobrý večer. A takto by som povedala. Deti sú mojou veľkou láskou a preto som si zvolila byť učiteľkou. Okrem tých školských záležitostí, najviacej som sa venovala vo voľnom čase znovu deťom. A tak nastal tento súbor, ktorý je pred nami, Pukance. Pukance teda predstavíme v našom poldruhohodinovom programe. A na začiatok by som poprosil réžiu, aby nám pustila nahrávku z roku 92, keď sme zaznamenali prvé kroky Pukancov. Ako sa ti páči tu chodiť do spolku tancovať? Dobre, aj super. A ako sa voláš? Alena Nitavská. A kto ti ušil ten kroj? Tento? Služka mi dala. Budeš ešte chodiť do spolku? Áno. Povieš mi, ako sa voláš? Michal Opolský. Koľko už, ako dlho tancuješ? Dva mesiace. S ktorou? Ako sa volá tvoja spolutanečnica? Mám tri. Tri máš? Áno. Prvá je? Irena, druhá je Anička a tretia je Irena Lari. S ktorou ty tancuješ? S Alenkou, s Irenou a Milinkou. Ktorá sa ti najviac páči? Milinka. Čie? Nie. A ako sa ty voláš? Helena. Popova. Popova? A ako sa tebe páči tu tancovať? Pekne, dobre. Pijeme soky, tancujeme pekne. S kým sa ti najlepšie tancuje? S ktorým chlapcom? Martinom Fabri. Martin? Fabri. Teda boli to sympatické nahrávky spred 5 rokov, keď Pukance boli prakticky žiakmi prvej triedy základnej školy Jardino Janka Čmelíka. Odvtedy ubehol hodne času, takmer 5 rokov. Čo povedajú o tejto ceste? Verím, že nás už mnohí poznáte. Máme na Pukance, sú to žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a dnes už programová forma nášho slovenského kultúrno-umeleckého spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy.
Tukance poznajú široko, ďaleko a pri tejto príležitosti ešte sa vrátime počas vysielania k Pukancom. Pri tejto príležitosti sme nakrútili aj príliavú anketu práve v Starej Pazove, aby sme prišli k tomu, aké dojmy, poznatky majú občania Starej Pazovy o Pukancoch. Viete, čo sú to Pukance? Áno, akoby nie. My staropazovčania vieme, naše Pukance sú maximálne, ako aj ospelí, dospelí, starší, tak aj Pukance, ktorí sú dobrí, neviem, na čím robiť s nimi a to bolo všetko v poriadku. Inak sa nezabudne náš folklór. Áno, to je naša skupina mladých folklórníkov. Oni najmladší, najsladší, čo najlepšie igrajú? Pukance? Ja myslím, že najmladší z folklóru sú, ako mám povedať. Pukance? To sú, kako se zove? Jau, pomozi mi. Oni cvičí sú troška Vlasta Kardelisova a oni sa jedni od našich veľmi známi aj úspešní. Po trojročnej úspešnej činnosti Pukancov naša redakcia sa rozhodla nakrútiť polhodinový film o tomto súbore a na zoznámenie sa poprosil by som režiu, aby nám pustila úryvok z toho filmu, kde je biografia a niektoré ich biografické črty. V roku 1992 v Starej Pazove vznikol detský súbor Pukance, ktorý už takmer štvrtý rok sústavne a s láskou nacvičuje učiteľka Vlasta Kardelisová. Prvýkrát Pukance vystúpili už v tom istom roku, a to 26. júla na Anny. Potom nasledovali ďalšie vystúpenia, ďalšie choreografie, potlesky a uznania. Od začiatku vystupujú na detskej folklórnej prehliadke Zlatá brána v Kysáči, kde sa im vlani dostalo aj vzácne uznanie. Zlatá plaketa Zlatej brány. Pukance teda patria medzi najlepšie detské súbory u nás.
Okrem toho, že tancujú a spievajú, pukance hrávajú divadielka, kreslia, recitujú a píšu básničky. Jedným slovom, krásna a veselá družina. Všade ich sprevádzajú ich trpezliví a usilovní rodičia, najväčší sponzory detskej duše. Toto by mala byť pukancová rozprávka o pukancoch zo Starej Pazovy. Dúfame, že aj bude pukancová rozprávka o rodine pukancov. Vlasta, v tomto príspevku predchádzajúcom stala sa jedna malá chyba, alebo väčšia chyba. Áno, o čo ide? Možno taká, lebo väčšia, lebo menšia. Hlavne zlatú plaketu sme dostali v Sombore na vojvodinskej prehliadke folklóru, to je tá chyba. Folklóru. Áno. A práve keď ide o folklóru, ja chcem sa ospravedniť našim divákom, že pre málosť priestoru v našom štúdiu sme znemožnení vám prezentovať folklórne body pukancov, ale už teraz myslím si, že by pukance sa nám mohli predstaviť jednou piesňou. Predtým však Vlasta, predstav nám orchester. Sú to páni Igor Ďurčík, Miroslav Opavský, Ján Ďurčík, Tomáš Brezina, Miroslav Pap, Miroslav Lepšanovič a Zlatko Chňupa. Je to ľudový orchester nášho kultúrno-umeleckého spolku Janka Čmelíka. A zaspievajú nám. Áno, zaspievajú nám pieseň Široko vysoko. Nech sa páči. Keďže sme ešte takmi na samom začiatku nášho rodinného magazínu, ešte by som Vlastu poprosil počiarknúť tie začiatky. Tak verím, že nás už mnohí poznáte a preto nebudem mnoho hovoriť. Nech o nás hovoria iní, ako aj naše vystúpenia. Začali sme roku 1992. V tom roku pukance sa učili prvé tanečné krôčky, zároveň s prvými písmenkami. Začiatky našej práce neukazovali, že to bude opravdový súbor. Veď sme sa len hrali, spievali a tančili. A tak je to i dnes. To je dobre. A my poďme na našu prvú odmeňovaciu otázku, ktorá vyplýva práve z tohto, čo Vlasta povedala. Teda prvou otázkou
Prvá otázka znie takto. V ktorom roku vznikol súbor Pukance? Tomu divákovi, ktorý sa prvý hlási na telefónne čísla k nám do štúdia, pripravili sme aj prekrásny dar. Je to kvet, ktorý daruje jedna matka, Mária Kelementová zo Starej Pazovy, s ktorou sa pozhovára kolegyňa Vladimíra Miháľová vo vedľajšom štúdiu. Vladka, nech sa páči. Vedľa mňa je Mária Kelementová, ináč matkou jedného pukanca, pestuje kvety prekrásne, sú, vidíte ich neskoršie. Teda prezradíte nám, v čom je tajomstvo, že máte také krásne kvety? Poprvé je láska a potom jedna také, jedna zvláštna spolupráca s deťmi. Deti kúpili datle, zjedli ich a tie kvostky ja som zasunula do zeme a sledovali sme výsledky. Palma vyrástla a bolo to spoločné také radovanie, tešili sme sa k tomu a výsledky sú. Palmy rastú aj ďalej. Tak. Samozrejme, dôležitá je aj láska. Áno, láska je na prvom mieste. Áno. Všetko potom už ide to pomaly. A čo odkazujete budúcemu majiteľovi? Budúcemu majiteľovi, aby si to zalieval, aby si dal na pekné miesto a bude pekne aj jemu, aj tej palme. Bude sa tešiť, keď bude pozerať na ňu. A koľko rokov má ten kvet? Tá palma má 6 rokov. 6 rokov, dlho je treba, sám začiatok, 6 mesiaci, kým nevinde, kým, a potom to už ide rýchlejšie. Sám začiatok je spomalený, ale sa oplatí. Kvety sú pekné a je pekne, príjemne je pri nich, byte ich mať. A čo ešte pestujete? Pestujem všelijaké kvety. Mám aj difenbachie, ktoré aj ja aj rozmnožujem ich. Aj šefléry, aj všelijaké druhy palmov. Mám aj kentie, aj všeličo. Už neviem ani čo. A čo si vyžadujú? Vyžadujú si svetlo. To je na prvom mieste. A potom aj opateru. Ale aj viete, čo je najzvláštnejšie? Pri kvetoch je najzvláštnejšie to nemeniť im miesto. Keď im meníte miesto, keď ich prekladáte z jedného na druhé, tak potom... A teraz, keď zmení tento kvet, čo je odmena? Viete čo, to je palma. Ona je... Jej zodpoveda. Ona chce aj von, v lete ju von vyniesť a cez zimu tak na chladnejšom meste ona sa obdrží. Dobre, ďakujeme vám za rozhovor. A vracame sa späť do štúdia. Na linke máme nášho diváka, ktorý sa nám pokúsi odpovedať na položenú otázku. Teda, v ktorom roku boli založené Pukance a odmenou je spomínaná palma. Nech sa vám páči. Pukance boli založené v 92. roku. Slabšie počujeme. Kto sa nám hlási? Odkiaľ? Jan Kardelis z Kysáču. Nech sa páči, teraz je už dobre. V 92. roku boli založení. Odpoveď je správna. Ďakujeme. Nechať svoje údaje u našej asistentke a my pokračujeme s našim vysielaním. Predtým však, ako prejdeme na ďalšie hudobné a tanečné body, chcel by som zahlásiť kratší príspevok o tom, ako sa v Starej Pazove a hádam aj inde púkajú pukance. Anna Popová, vítam vás v našom štúdiu. Dobrý večer. Teda, keby ste nám niečo povedali o pazovskom kroji, či má ju pukance nejaký súvis
skoro. Áno, pravda, že má. Ešte na samom začiatku, keď sme videli tieto deti na javisku, spozorovali sme, že sme si zobrali priliehavé meno. Lebo deti sa tak rozbehli po javisku, ako ozajstné pukance po riečici. Opliecka, košielky, fodry sa im beleli ako ozajstné pukance. A viete, u nás Pazove, keď vidia dievku na ulici, na javisku, v kostole alebo na svadbe, povedia, ale si pekná ako pukanec. A čo to znamená? To znamená, že sú im fodrošky široké, vyžehlené, natvrdo poškropené a fodry na opliecku taktiež. Tak to vyzerá ako ozajstný pukanec. No, u nás v Starej Pazove zvlášť mami si dbajú na to, aby si zachovali tento typický, autentický pazovský kroj. V našom súbore sme si to tak zorganizovali, že každé dieťa má svoj súkromný kroj. Moja kolegyňa a ja, a Marka Kelementová a ja máme za úlohu, aby sme dbali na to, keď deti napríklad idú pred výstup, aby to všetko bolo v svojom poriadku, aby ten kroj stál, ako sa patrí. A vždycky je to aj tak. Áno, myslím, že ste si to mohli už spozorovať na našich výstupoch. A zvlášť sa to vidí na detskom festivále Zlatá brána v Kysáči, kde sa zúčastňujeme už po štvrtýkrát. Áno. Áno. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem. Teda bol by to všetko a Martin, nech sa páči. Vládka, ďakujem a pokračujeme rozhovor s mojou spolumoderátorkou, by som povedal, Vlastou Kadericovou. Vlasta, teda, aké boli tie začiatky, keď ide, dajme tomu, o vaše vystúpenie, konkrétne o festival Zlatá brána v Kysáči, na ktorom sa zúčastňujete prakticky od samých začiatkov? Áno, chcem povedať, že Detský súbor Pukance je jeden zo zakladateľov tohto festivalu a myslím si, že je to jeden z najkrajších festivalov, na ktorom sa stretávajú detské súbory. A je tu mnoho kamaráčení, je tu svojráznosť krojov zo všetkých slovenských osád. Nesieme naozaj krásne zážitky. Pre našich divákov ešte taká informácia, že v štúdiu je presne 26 malých pukancov, teda členov detského súboru. A vo vedľajšom štúdiu sú ich rodičia, teda dvojnásobne je to vyše 50 rodičov. Je nám tu dobre a veríme, že vám je príjemne tiež pri televíznych obrazovkách. A ak máte nejaké otázky, vlaste členom súboru, nám do štúdia sa môžete teda ohlásiť na telefónne čísla. Režia, prosím, zopakujte. A my môžeme si pozrieť archívne zábery, teda choreografiu zo Zlatej brány, zdá sa mi 95. roku. Kysáči. Ďakujem.
Ak ste pozerali pozorne predchádzajúci príspevok, tak vám, vážení diváci, nebude ťažko odpovedať na našu ďalšiu otázku, kde, v ktorej osade prebieha festival Zlatá brána. Vlasta a odmena na túto správnu odpoveď bude čo? Odmena bude pápka v typickom pazovskom kroji. Ktorú venuje kto? Ktorú venuje detský súbor Pukanca. Komplety, s hlavami. Áno, áno. Tak, vážení diváci, nech sa vám páči. Na naše telefónne čísla môžete sa hlásiť. A my pokračujeme ďalej s našim programom. Zahlásime ďalší hudobný bod. To je Vlasta Danuša. To je Danuša Domoniová. Zaspieva nám pieseň Okolo Pazova. Ďakujem, nech sa páči. Thank you.
Z režie mi hlási, že na linke máme ďalšieho diváka, ktorý sa nám pokúsi odpovedať na našu položenú otázku, v ktorej osade sa organizuje festival Zlatá brána. Nech sa páči. Haló. Nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja myslím, že to v Kisáči. Máme správna odpoveď. Vlasta hovorí, že je správna odpoveď. Dostali si teda túto pazovskú bábku v pazovskom kroji. A my pokračujeme s našim vysielaním. Poďme do štúdia medzi rodičov, kde Vládka sa porozpráva s ďalším rodičom. Pani Anna Šašová, taktiež matkou jedného tanečníka. Pani Šašová, cestujete dosť s pukancami, teda deti okrem toho, že tančia, tu sa aj kamarátia, pravda? Áno. V prvom rade chcem povedať, že toto kamarátenie našich deťov robí aj nám rodičom veľké zážitky a rôzne záväzky. My rodičia dávame veľkú podporu deťom s ohľadom na to, že oni udržiavajú aj naše zvyky. Za týchto 5 rokov súbora som stále cestujem ako domácich aj zahraničných cestách. Boli sme Janošiku, Pivnici, Hložian, Kisaču, Kovačici a Baškom Petrovci. Slovenskej republiky sme boli Nitre, Zlatých Moravcach, Topoličianky, Topolských Niencach a všade nás na úrovni privítali. Zabezpečili nám dobré podmienky a všetci sme z toho mali veľa radosti a priniesli sme si domov krásne pamiatky. Touto príležitosťou sa im chcem ešte raz poďakovať a nazdávam sa ešte väčšej a širšej spolupráci so všetkými súborami, ktoré vieme, ako aj s tými, ktoré ešte nepoznáme. Ďakujem za rozhovor. Teda vracame sa späť do štúdia. Ako obvykle, ani tentoraz v dotykoch nevystane recept. Tentoraz je to neobyčajná torta, ale prepáčte predtým, dovolím si zahlásiť ďalšieho diváka, ktorého máme na linke. Nech sa páči. Dobrý večer. Kto sa nám hlási? Pavel Petra z Bodoviec. Nech sa páči. Chcel som sa opýtať pani Kardelisovú. Vidím, že deti pekne tancujú. Koľko raz majú do týždňa skúšky a koľko im trvajú? Vlasta. Tak to by som mohla odpovedať. Počas školského roku skúšky mávame každým víkendom a keď sú to prázdniny letné a zimné, tak veľa času strávime naše krásne prázdniny práve tak, tančením, spievaním a vyplňame si svoj voľný čas. Máte ešte nejakú otázku? Nie, nie, toľko, ale zdá sa mi, že to pekne sa mi prevedie. Ďakujeme. Ďakujeme. Teda zahlasujem recept. Sviatočnú tortu, sladkú tortu. Aj tento raz v dotykoch máme recept. Navštívili sme v Starej Pazove domácu Anu Fitošovú, ktorá nám pripraví sviatočnú tortu. Pani Fitošová, čo potrebujeme na tento recept? Na tento recept potrebujeme 18 vajec, kilogram cukra, 600 gramov lešnikov, pečeník, 250 gramov masla a 10 šlágov. Tak to by bolo všetko na tú tortu. A keby ste nám povedali pracovný postup? Pracovný postup pre jednu kvorku urobíme tak, že si 3 bielke vyšľaháme, 100 gramov cukra a 100 gramov pečených lieskoviec. To dáme, urobíme jednu kvoru a tak urobíme 6 raz. Pečieme. A potom, keď sa to upečú 6 kvorkov, dá sa tých 18 žltkov, 300 gramov cukra, to varíme na pare. Keď sa uvarí, ochladne sa, tak dáme jedno maslo, vyšľaháme a tak natierame tenkým fílom, tým žltým, vajcovým, potenko a vyšľaháme si 10 šlágov a z tých 10 šlágov potom ideme na ten fíl kladieme. A tak ideme radom, kvoru po kvoru, kým neprídeme do 6. a potom ju celú omažeme so šlágom a cifrujeme. Posypeme ju lieskovcami, seckanima a vycifrujeme so šlágom. K
Chceme veriť, že sa vám bude páčiť táto torta. A na linke máme ďalšieho diváka. Nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý. Zo Starej Pazovy. Chcela by som pozdraviť najprv všetkých členov súboru Pukance, ich vedúcu pani učiteľku Vlastu Karderisovú, ako aj rodičov. Chcem povedať, že riadne sledujeme ja a moja rodina. Kto sa nám hlási? Anna Malková. Ďakujem. Zo Starej Pazovy. Riadne sledujeme ich umelecké dosaženia, ktoré sú naozaj na vysokej úrovni a chceli by sme ich podporiť aj ďalej, aspoň morálne, aby aj ďalej tak úspešne pracovali, lebo nám Pukance veľmi chutia. Ďakujem. A chcela by som sa opýtať pani Karderisovej, či možno chystajú nejaké nové Pukance, keďže tieto ká už dorastajú, pomaly budú v staršom veku, takže či bude aj mladší súbor. No, môžem vám odpovedať, že zaujemcov je to mnoho, čo by chceli byť Pukance. Bude konkurs, alebo? Nie, nebude. No ale už sme tak začali. Pokúsili sa s mladšou skupinou a už začíname tie prvé tanečné krôčky od začiatku. Pani Malková, si spokojná s odpovedou? Áno, ďakujem vám. Ďakujem aj my vám. No. Pokračujeme vo vysielaní s ďalšou odmeňovacou otázkou a ak ste pozorne sledovali rozhovor s pani Šašovou, tak budete môcť napočítať tri osady, v ktorých hosťovali Pukance. Možno im prezradiť vopred aspoň jedno miesto okrem Zlatej brány v Kysáči? No, mohli by sme, prečo by nie. Chcem povedať, že takéto zájazdy vôbec po slovenských osadách... Ale nie všetky osady. Nie, nebudem vravieť všetky. Ale iba chcem povedať, že je to veľmi krásna spolupráca medzi všetkými detskými súbormi, s ktorými sme nadviazali kontakty nie len u nás, ale aj v zahraničí. A chcem povedať i to, že je to veľmi krásne, keď je spoločné vystúpenie, dajme tomu, ako čo sme si organizovali, buď to v Starej Pazove, v Kysáči, v Hložanoch. Viacej nebudem hovoriť. Chýba nám ešte tá jedna osada, lebo Starú Pazovu nepočítame. Áno. Na linke už máme diváka, ktorý si chvíľku počká, lebo... Haló? To... Nech sa páči, ale... Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Pardon, ja si dovolím... Je Milica Kusterová z pivnici. Chcela by som vás pozdraviť všetkých v štúdii. Haló, počujete? Áno, počujeme, nech sa páči. Všetky štúdii, aj tiež detský folklórny súbor Pukance. Ja tiež mám dve dievčence, čo tancujú v tomto súbore v pivnici. A všetkých vás pozdravujú. Ďakujeme, my vás tiež. Ďakujeme a možno by ste nám odpovedali... Áno, ja by teraz odpovedala na otázku. Prepáči, ja si dovolím povedať, čo je odmena. Odmena je polička... vlastnými rukami urobená jedného z rodičov, Zlatka Opavského, s ktorým neskôršie kolegyňa Vládka urobí aj rozhovor. Nech sa vám páči. To sú pivnica, Kysáč, aj Petrovec. Vlasta, správne? Ja, spokojná som s odpoveďou. Ďakujeme. Nechajte údaje a polička sa vám dostane do rúk. Vládka, nech sa páči rozhovor. Do týždňa robia za 2 minúty. Zlatko Opavský, rodič jedného Pukanca, ste stolárom. Poličku sme už videli. Áno. A čo ešte robíte? Profesionálne robím ako stolár. Robíme dvere, obloky. Potom v slobodnom čase chodím po domách, robím lampérie, schody. Aj tak pomáham Pukancom, keď značím za divadlo trocha, tak aj hlavnom to. A budete aj neskôršie, keď už váš syn tančiť nebude? Áno, a budem. Kým godbo na čom pomôcť uľačo, budem. A čo najradšej robíte? Najradšej robím tak po domách. Lampérie kladím, schody, aj to myslím, to mi je záľubu mojov, aj to najviac robím. A čo budúcemu majiteľovi odkazujete? Pás. Kerým budúcemu? Ktorý dostane túto poličku? Ktorý poličku dostane. Aby si položil pekne kvety na tú poličku, aby... Áno.
Ma bi se prijemnješi cijeli. Ano, ja bi se cijelo. No, ďakujem aj vám za rozhovor. Teda ideme do štúdia. Martin, nech sa páči. Niektorým ľuďom je, hádam, ľahšie urobiť poličku, ako sa o nej vyjadriť, teda porozprávať. A aby sme veľa o poličkách nerozprávali, pokračujeme ďalej s piesňou. Pokračovanie sa nám predstaví kto? Predstaví sa nám Marta Barnáková, naša speváčka, s piesňou Zlatie moje, premilenie čerešne. Páči. Pokračujeme v dotykoch a Vlasta, čo nám navrhuješ, aby sme išli do štúdia, do vedľajšieho štúdia, alebo aby sme pokračovali s našim štúdiom, kde sa spieva a vlastne nespieva, lebo tancovať budeme trochu neskôršie, keď ukážeme tú ústrednú choreografiu, ktorú ste najnovšie nacvičili. Vladka, mohli by sme ďalšieho rodiča dostať? Jaroslav Litavský, ináč rodič a organizátor programu. Teda, ako ste spokojní s Pukancami? S Pukancami sme vždy spokojní, lebo je to krásna generácia detí, umelcov, krásna jedna energia, tvorivá a tak ďalej. Sú tu najkrajší rodičia na svete. A každý, kto robí túto ochotnickú prácu, ako my so súborom, vie, že základ jedného súboru, vlastne tá organizácia, tá organizačná časť, okolo ktorej sa potom všetko deje. My sme si to tak zorganizovali aj s vedúcou, aj s rodičmi, že vedúca je členka výkonného výboru spolku a v správe. Robíme si vnútornú organizáciu tak, že organizačný výbor Pukancov, to sú títo rodičia, ktorí každý má niektoré záležitosti a keď to dáme spolu dokopy, tak to vyjde pre tie naše deti, lebo absolútne ten program, ktorý oni majú, tie celovečerné programy, projekty a tak ďalej, prakticky to je to, čo, skrze čo všetci my robíme, aby sa to nám najlepšie alebo už ako darilo. Je to ešte jedna časť, ktorá je tiež dôležitá, to musím počiarknúť, že máme absolútne podporu aj vedenia spolku, aj školského kolektívu, aj Matky slovenskej, aj Evanjelickej cirkvi na čele s pánom farárom Andrášikom, že máme podporu miestneho spoločenstva aj na pokrajinskej úrovni a tak ďalej. Takže myslím si, že aj do budúcna, ak tá podpora bude ešte väčšia, bude to ešte lepšie, lebo aj dnes tí ľudia, ktorí to pozerajú, aj tento program, aj Pukance, absolútne môžu vidieť, že to, čo podporujú, je absolútne výborná vec. Absolútne je to jeden súbor, ktorý jednoducho má svoje aj meno, aj priezvisko, aj má to koleso, predsa sa ono otáča dopredu. A to je všetkým nám žiadosť, že by tie naše deti
reprezentovali nielen starú Pazovu, nielen Slovákov zo starej Pazovy, ale Slovákov z Jihoslávie. Áno, to sa aj zasluhuje, pravda, že? Pán Vitovský, ďakujem vám za rozhovor. Teda, bolo by to všetko. Martin, nech sa páči. Ja som pred chvíľou zahlásil choreografiu, ktorú si o chvíľku spoločne pozrieme a vypočujeme, ale predtým by som chcel ešte sa opýtať vlastne, toto je najnovšia choreografia, s ktorou sa predstavíte na ďalších vystúpeniach na Zlatej bráne napríklad. Aj na Zlatej bráne, áno. No, počas choreografie my sa ešte s Vlastou pozovárame o tom, že ako sa prichádza k choreografiám, k tým prvým krokom a tomu podobne. Režia, prosím si, nahrávku. Sledujeme tieto zaujímavé, prekrásne zábery najnovšej choreografie. Dovolím si položiť vlastne takú otázku, že či je ťažko, pravdepodobne nie je ľahko, ale či je ťažko vôbec jednu choreografiu urobiť? Ja si myslím, kto nesie v srdci krásne slovenské ľudové piesne, kto ich trošku bližšie pozná, taktiež i slovenské tance a tomu, ak má ešte vôľu, tak vôbec nie je ťažko. A také krásne pukance. A také pukance. Krásne pukance, talentované. Vlasta, prepáč, na chvíľku máme na linke diváka. Nech sa páči. Áno, nech sa páči. Prerušená linka. Ďalej by som sa možno opýtal, keď ide o nacvičenie choreografii, koľko ste nacvičili doteraz choreografii a ktorá pukancom a možno aj tebe prirásla najviac k srdcu.
tak môžem povedať, že na začiatku 92. roku nebola to choreografia, bol to iba taký tanec, prvé tie začiatočné tanečné krôčky. A už neskôršie, znamená o niekoľko mesecí, pristúpili sme tomu trošku vážnejšie, deti sa naučili tie prvé kroky a tak sme začali s choreografiami, s ktorými sme každoročne boli na Zlatej bráne a na jarnom stretnutí. Sú to, môžem ich pomenovať, Janičko, Janko náš, Čo sa v svete deje, ďalej Vrtia sa kolesa, Červené jablčko, a toto je najnovšia choreografia nad Kazovou. A ešte nech odpoviem na tú otázku, ktorá je najnovšia. Myslím si, že je to Vrtia sa kolesa, lebo sa to ide ešte najviacej páči. Aj my sa ďalej vrčíme sa v tomto vysielaní prekrásnom ovzduší vďaka Pukancom a ich rodičom. V pokračovaní máme teda, ja si dovolím pozrieť, čo nám je poradí, lebo hrozne veľa bodov máme, keď ide o Pukance. Pukancov je 26, rodičov vyše 50. 50? 50, 50. Lebo máme dvaja Pukanci, majú istých rodičov, sú to brat i sestra. Práve chcem zahlásiť ten ďalší príspevok, ktorý hovorí o typickej Pukancovej rodine. Režia. V Pazove sme navštívili aj jednu typickú Pukancovú rodinu. Je to rodina Popová, otec Zdeno, mama Liliana a deti Helena, Daniel a Dávid, budúci Pukanec. Pani Popová, ako ste sa vy zúčastnili v tomto spolku? Vy ste tu od začiatkov. Na aký spôsob ste sa angažovali? Ja môžem povedať, že som od samého začiatku sledovala prácu detského súboru Pukance. A zo začiatku som prichádzala na skúšky tak, aby som počúvala slovenské piesne, aby som pozerala slovenské tance, a ktoré som dovtedy ešte nepoznala toľko. Medzi tým pozdiešie, ako som ich počúvala, tak som ich aj sa učila spievať. Aj do konca som ich veľmi zachcela. A ja by som ešte trošku pripomenula, koľko sme my všetci srdcom aj dušom viazaní za naše milé Pukance. Že našemu najmladšiemu synovi, Dávidovi, každý večer spievam krásne slovenské piesne pri spaní, aj on to veľa chce, aj už sa naučil všetké piesne, ktoré spievajú naše Pukance. Ja si myslím, že keď by nebolo toho kamaráčenia, tak by sa nemohlo to tak dobre robiť. Najkrajšie v tom je vlastne to kamarátenie, okrem toho, že rád tancujete, samozrejme. Od začiatku ste tu. Ako ste uskladnili záväzky, teda škola, práca v spolku, doma, záväzky? No, to všetko sa uskladnilo. Samo po sebe. A samozrejme, plánuješ pokračovať v práci, teda v tanci, v Pukancoch, angažovaní? Samozrejme. A odporúčaš aj iným pazúčanom, aby sa zúčastnili? Áno, tam byť Pukanec je prekrásna vec. Ďakujem. A Daniel, čo by si nám ty mohol povedať? Ja sa najviac na skúškach kamarátim, tam mám mnoho priateľov. A najviac mám rád tančiť a spievať. Čo sa Pukancov týka, pa oni sami sa už inšpirácia deti. Ja myslím, že pre deti je najkrajšie robiť. Barš čo, taká muzika ešte na... Muzika ešte najviac toho má, najkrajšie s deťmi. Keď deti spievajú, tak predsa to... A ešte keď by ste nám povedali pár slov o videoklipe Tajomstvo lásky, ako vznikol? Zobrali sme jednu slovenskú starú pazovskú pieseň, Ebože milý, a dali sme jej troška viac rytma, troška modernejší zvuk, tak, že by to bolo aj v tomto čase, a že by malo aj zo starých časov, znamená tradícia, že by sa pazúske piesne sa ináč veľmi pekne.
Pokračujeme v dotykoch, vážení diváci, a jeden z vás je na linke. Nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý. Katarína Papova zo Starej Bazovi volá. Teší nás. Chcela by som vás pozrieť v štúdiu. Ďakujem. Chcem vám povedať, že sa mi dotyky veľmi páčia. Teší nás. A pani Kardelicovú chcem sa opýtať. Ako si, pani Kardelicová, môžete zorganizovať svoju prácu v školi, že by ste cvičili deti, a povedzte mi, kto vám robí kroji za choreografiu? No takto nech vám odpoviem, už ako aj na samom začiatku, čo som povedala. Okrem tých záležitostí školských venujem sa vo voľnom čase s kukancami. A čo sa týka krojov, najväčšiu podporu máme od svojich rodičov, vlastne to samé mami prihotovujú našim deťom. Ja vám veľmi pekne poďakujem a divím sa vám, že popri svojom privátnom živote máte čas aj za také aktivnosti, aj za hosťovanie po iných dedinách. Ďakujeme pekne a myslím si, že je to najkrajšie taký voľný čas tráviť s deťmi. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. Práve z tohto vyplýva jedna otázka. Vieme, že látka na kroje a to zošiť, to všetko stojí. A tiež stalo to za to urobiť ten videoklip Tajomstvo lásky. Neprezradíme, koľko to stalo, ale tak, ako tá príprava prebiehala a konečný výsledok uvidíme neskôršie. Ja chcem takto povedať, že pukance sa každému podujačiu novému veľmi tešia. A pretože máme v našom súbore jedného otca, ktorý sa baví komponovaním hudby, je to Zdeno Pop, ktorý bol veľmi ochotný i tento raz pomôcť. A práve staropazovskú pieseň Jaj Bože môj milý spravil na jeden moderný spôsob spolu s jedným jeho kamarátom Časlavom Pavelkyčom, ktorý je tiež hudobník. A je to nahraté v štúdiu, v súkromnom. Znamená, dobre ste povedali. Dobre si povedal, že to hodne peňazí stálo. A potom už, keď sme mali takú pieseň spracovanú na ten moderný spôsob, bolo to na čím iba vizuálne predstaviť. A naozaj sme chceli tento náš pazovský svojrázny kroj ukázať aj na jeden moderný spôsob. Prepáč, videoklip premietal aj Studio B? Áno, Studio B, a môžem povedať, že to už prebieha 2 roky. Hej. Viac ako 2 roky, ja som už to dlhšie nevidel a teraz si dovolím spolu s vami, aby sme to odsledovali, ten videoklip. Tajomstvo lásky sa menuje. 6. krát. Thank you.
Važeni diváci, vedľa mňa je Katarína Fabriová, ináč matkov jedného tanečníka a zároveň i herca. Teda, keby ste nám povedali, ako prišlo k tomu, že jeden tanečný súbor sa dal aj na cvičovanie divadla? No, nebolo to celkom náhodou. Videli sme, že tie naše deti ovládli celkom scénou. A počalo to ešte tam v 94. roku, keď sme nahrali taký jeden celovečerný program Škola vola a išlo im to. Za 95. vlastne Kardisová prichystala pýtačky, kde sme nastúpili na jarnom stretnutí a tiež na manifestácii Deň detského divadla. Mali sme taký pekný úspech, sme pyšní na to, lebo sme dostali aj odmenu za úspešné použitie tých dramatických a folklórnych prvkov. A to sa nám zapáčilo. Takže sme v lani sa rozhodli na jeden väčší projekt a to bolo vlastne prebrala režiu a scenografiu na text Nikolaja Nosova, to bol Nemecko v Kvetnom meste. Ja myslím, že tí, čo nás pozorovali, že boli celkom spokojní, lebo sme sa dali všetci do toho, rodičia pomáhali tu pri dekore, chystali a bolo nám to pekne. Trochu sme sa i my dospeli hrali na to divadlo a bolo nám všetkým naozaj zaujímavé to. Myslím, že nezostaneme len na tomto projekte, že to pôjde aj ďalej, že ako sme my spokojní, že sú tak aj deti a chce sa im hrať. Za Nevedka sme dostali za deti Helena Popova prvé miesto pre herecký výkon pre toho Nevedka a tiež pre najlepšiu mužskú postavu v predstavení. A Alena Litovská pre ženskú postavu. To je za také malé deti, ktoré majú toľko záväzkov, ktoré hrajú, ktoré chodia do školy, ktoré sú výborní žiaci. To je naozaj pekne. Áno. Čo ďalej povedať? Želáme im veľa úspechov, buď to ako tanečníkom, alebo hercom. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. Teda pozrime si, čo nového v štúdiu. V štúdiu na rade prišla duchovná pieseň. Teda treba konštatovať, že okrem ľudových piesní pukance spoločne nacvičujú aj venujú pozornosť aj duchovným piesňam. Ktorým, o čo ide? Pukance sa stretli s duchovnými piesňami pred 2 rokmi, keď boli konfirmanti, a to ďakujú z nášmu staropazovskému pánovi, pána farárovi, a seniorovi z riemského seniorátu, Pavelovi Andrášikovi, ktorý nacvičoval s nimi a naozaj ich krásne nacvičil niekoľko týchto pesničiek. A dnes si vypočujeme jednu z nich, ktorá sa menuje Poď k Ježišovi. Nech sa páči. Ale asi predtým diváka máme. Prepáčte, máme, hlásia mi, že máme na linke diváka. Predtým však, ako čo pukanci zaspívajú duchovnú pieseň. Nech sa páči. Áno, sa počujeme? Veľmi dobre. Dobrý večer. Dobrý. Volám je Spadiny, Jan Petráš. Teší nás. Najprv pozdrav pukancom a pani Kardelisovej. Ďakujeme. Poďakujem si, že nám tak spríjemnili večer. Teším. Kocháme sa v kráse nádherných krojov. Zaujíma ma, koľko má členov ten orchester, súbor, kedy aj či prídu do Padiny. Koľko vedia tie malé pukance tancov, výstupov tančiť? Aj tú bábku, čo vidíme v televízii, či sa môže kúpiť? Kde? No takto nech vám poviem. Náš súbor pukance má 26 členov. Z toho 24 sú tanečníci, dve sú solistky, speváčky. Ďalej máme svoj ľudový orchester, ktorý pracuje pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Janko Čmelík, ktorý nám pomáha v každom okamihu. A máme aj svoj vlastný orchester, ktorý neskôršie budete vidieť. A takto, koľko máme tancov? Veľmi veľa. Aj pesničiek už vieme veľa. I tancov máme. Máme svoje programy a veľmi by nás tešilo, aby sme zavítali do Padiny, lebo sme ešte neboli.
Spojenie sa medzi časom prerušilo, bábky, ale predsa odpoveď pánovi Petrašovi o bábke. O bábke môžem povedať, že keď nás privítate v Padine, že vám môžeme priniesť bábku v Pazovskom kroji. Do daru. Do daru. A tento raz do daru pokračovaní pieseň Poď Ježišovi. Poď Ježišovi, poď ešte dnes, a svoje srdce vôbec mu nies. Na zriešných prišiel zvať do nebies, aj teba volá poď. Čuj, o čuj, ten svätý jeho hlas, poď len poď, keď milosti je čas. O zaleť srdcom hor neba jas, vo večný domov svoj. Ísť ku mne, dietkám, nebraňte len, on volá nežne nám deň čo deň. Za svojho pána ho zvoliť smiem, ty vyvoľ si ho tiež. Čuj, o čuj, ten svätý jeho hlas, poď len poď, keď milosti je čas. O zalieť srdcom hor neba jas, vo večný domov svoj. Vo svojom slove nás vedie sám, zo slavy večnej zostúpil k nám. Pri sebe navždy nás chce mať pán, o neváhajme ísť. Čuj, o čuj, ten svätý jeho hlas, poď len poď, keď milosti je čas. O zalieť srdcom hor neba jas, vo večný domov svoj. Za svoju viacročnú peknú prácu dostalo sa vám aj hodne uznaní. Kde, koľko, ako, v krátkosti prosím, lebo sme už pri konci vysielania, máme ešte niekoľko bodov. No tak už po prvom vystúpení sa ukázalo, že tieto deti majú talent do spevu, tancu a do divadla. Každý ich prejav bol ohnívkom v reťazi úspechov a tak sa nám dostalo uznaní a uznaní. Nebudem ich spomínať, iba tie najmilšie. Napríklad je to... Tá najvzácnejšia, to sme už spomínali. Sme už spomínali v Sombore na vojvodinskej prehliadke folkloru. Dostala sa nám zlatá plaketa a toho istého dňa, veľmi zaujímavé, zaslali sme svojich spevákov do Kovačice na festival Letí, pieseň Letí. A jeden z nich obsadil tretie miesto pre interpretáciu. A taktiež by som chcela povedať o festivale Zlatá brána, kde nás zoraďujú medzi tie najlepšie detské súbory. A možno ako najväčšiu odmenu a najväčšou odmenou pre náš súbor sú potlesky, ktoré naše deti, naše pukance dostávajú v každej osade, do ktorej prichádzame. A možno a ešte zvlášť to bolo v zahraničí, kde sme naozaj získali srdcia divákov. Niektoré z neopakujem, už sme to počuli o tom. Potom do zahraničia ešte pôjdeme a myslím si, že najväčšou odmenou pre vás je práve to, že slúžite aj iným ako príklad, že ako sa dá s deťmi robiť a deti s učiteľmi a tak ďalej a tak ďalej. Pokračujeme s ďalšou odmeňovacou otázkou, teda ak ste pred chvíľkou počuli, čo nám vlastná prezradila a povedala v svojej odpovedi, vlastne odpoveď na túto otázku, ktorá znie. Akú odmenu pukance dostali na vojvodinskej prehliadke folklóru? Najrýchlejšiemu divákovi, ktorý správne odpovie, dostane sa vzácna kniha staropazovských ľudových piesní, ktorú daruje Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka. Kým sa nám vy nehlásite, dovolím si zahlásiť ďalšie dueto. Alena a Litavská a Janko Sládok zaspievajú pieseň Za našimi humny.
Pristal potlesk, ale potlesk je, dúfame, vo vašich srdciach, vážení diváci. A prepáčte, na linke máme ďalšieho diváka, ktorý sa nám pokúsi teda odpovedať na otázku. Nech sa páči. Haló? Áno, dobrý večer. Dobrý večer. Volám z Petrovce, Rožková. Haló? Áno, nech sa páči. Počujeme sa? Počuli ste otázku, treba chcela zopakovať. Chcela som vás pozdraviť, vás ano. V štúdiu, tiež Pukance. Ďakujeme. Sledujeme vás celý večer. A tá vaša otázka bola postavená, je to vlastne odmena v Sombore, Zlatá paketa. Vlastne, správne. Kniha cestuje teda do Petrovca, k rodine Rožko. Teší nás. Teší nás. Ďakujem. Dobrú noc. Pokračujte v sledovaní nášho vysielania a my ideme s ďalším bodom. To je... Orchester Pukancov. Pukancov je orchester, ale nie tento štúdio, nie? Nie. Ten, čo sme zabudli v Starej Pazove. Ten, čo sme zabudli v Starej Pazove. Uvidíme. Zabudli sme si nástroje, ale členovia sú tu. To je Pukancový orchester. To je Pukancový orchester. A kedy vznikol ten orchester a... Orchester Pukancov vznikol pred asi 2 rokmi, ale samoiniciatívne. A myslím si, že nie náhodou, lebo tieto deti už vedeli spievať, tančiť a potom sa chceli naučiť ich hrať na hudobných nástrojoch. Možno iba by som spomenula, ktorí sú to členovia tohto orchestru. Závezi. Je to Janko Sládok, je to Martin Fábry, Vladislav Očovaj a ešte 2 chlapci, ktorí nepatria do Pukancov, ale istotne, že budú, sú to Janko Čmelík a Vladimír Kabas. Tak nech si vypočujeme nahrávku Orchester, pieseň Orala, Orala. Nech sa páči. Pravda je, že Pukance pestujú tie najkrajšie ľudové tradície, ale keďže sú to deti dospievajúceho veku, tak normálne je, aby ich zaujímal aj ten každodenný, normálny, mladý život, teda moderný tanec. Sweet dreams of rhythm and dancing, sweet dreams of passion through the night. I'm
predstavujeme vám Annu Slatkovú. Vy ste tajomničkou detského súboru. Iste to bol veľký pokrok, keď sa Pukance dostali do zahraničia. Porozprávate nám niečo o tom? Bol to veľký pokrok, ale ja myslím, že si Pukance od svojho založenia a zvlášť behom 95. a 96. roku naozaj to i zaslúžili. Spoluprácu s detským folklórnym súborom Zlatňanka zo Zlatých Moraviec nám ponúkol vtedajší predseda Matice slovenskej v Juhoslávii Michal Spevák. Môžete si predstaviť, že naozaj bolo veľké oduševnenie medzi rodičmi, deťmi aj vedúcej. Po veľkých prípravách, a to musím zdôrazniť, že sa v tých prípravách zúčastnili naozaj všetci, lebo boli skoro každodenné próby, skúšky, deti. Aj my rodičia sme sa často stretávali a radili o tom, ako tie deti naozaj čím lepšie pripraviť na ten zahraničný zájazd. Keď sme sa konečne dostali na Slovensko, uvideli sme, že sa naozaj všetky úsilia aj splatili. Lebo oduševnenie a srdečnosť, ktorou nás na Slovensku prijali, potliesky a ovácie, ktoré sa nám dostali nielen pre choreografiu, ale aj pre spevy, kroje a aj pre našu reč, to bolo takou odmenou, po ktorej sme nemohli ani snívať. Ja myslím, že tento zahraničný zájazd Pukance naozaj dlho budú pamätať. A nazdáme sa, že to nebude ani náš posledný, že ich bude ešte. Samozrejme nebude. Vám ďakujem za rozhovor. A teraz si pozrieme tú nahrávku, čo ste práve nakrútili, kde v Topolčiankoch? To bol festival, ktorý bol v Topolčiankoch. Možno bude zaujímavo, aby diváci videli, ako to bolo po vystúpení. Ako nás naozaj publika nechcela vôbec pustiť von zo sály a ako nás vyprevádzali na naše ďalšie vystúpenie. Naozaj tá nálada bola to najkrajšie, čo sme dožili. Dobre, teda pozrieme si to. Tejto neobyčajnej hodine spevu, tanca a slovenčiny svojim potleskom oceňujete spevy, tance, prekrásne pazovské kroje, staropazovské kroje. Ja vás teraz poprosím, oceňme zvláštnym potleskom krásu a ľubozvučnosť slovenčiny, ktorú si tieto deti, títo naši spolurodáci, potomkovia presídlencov dolnozemských Slovákov stále v Juhoslávii zachovávajú. Pri konci vysielania, ale nie celkom na záver, zaspievajú nám Pukance pieseň V našom šore biela rúža. Nech sa páči.
Sme pri konci vysielania a ja vám, vážení diváci, dôjem jedno ospravedlnenie, keďže táto numera nebola plánovaná, ale na vaše želanie predsa sme dali ešte jeden hudobný bod, teda túto pieseň. Hovorím, sme pri konci vysielania a vlastne dochodí mi ešte taká otázka, že plány do budúcnosti bližšie a ďalšie. No najprv sa chcem poďakovať v mene detského súboru Pukance všetkým tým, ktorí nám pomáhajú za našu prácu, aby bola taká krásna, aká je. A to najprv nášmu ľudovému orchestru, naďalej našej základnej škole hrdinu Janka Čmelíka a pánovi riaditeľovi školy Jánovi Barnákovi, ktorí nám umožňujú podmienky pre našu prácu. Naďalej je to Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Pozdravujeme pána predsedu Tomáša Kelementa. Naďalej pozdravujeme nášho staropazovského farára Pavela Andrášika, ktorý nám pomáha pri nacvičovaní duchovných pesničiek. Taktiež tým všetkým súborom detským, s ktorými sme sa stretávali a prajeme si nadviazať kontakty s inými. Taktiež očakávame, nemáme toľko času spomenúť Zlatňanku, detský súbor zo Zlatých Moraviec, naši priatelia v zahraničí. S ktorými máte družbu. Áno, a ktorých očakávame behom nasledovných mesiacov, znamená tohoto roku. Naďalej chcem sa poďakovať aj tým, ktorí nám trošku viacej finančne pomáhajú. Sú to mnohí sponzori, sú to podniky. A najmä rodičov. Je to miestne spoločenstvo Starej Pazove, áno. A ako si povedal, sú to rodičia, ktorí nám dávajú najväčšiu podporu pre našu prácu. A čo povedať o plánoch? Pokračovať tak, ako čo pracujeme. Ale aj s inými mladšími pukancami. Áno, prečo by nie? Ďakujem ti, Vlasta, za účasť vo vysielaní, že si mi pomohla, aby sme toto vysielanie dotiahli do konca. Ďakujem orchestru pod vedením Miroslava Opavského. Ďakujem pukancom, ďakujem rodičom a vám, diváci, vážení diváci, že ste mali, dúfam, dobrú náladu sledovať toto vydanie dotykov. Dobrú noc. Dovidenia.